Čauky mňauky, ja som Mišík a vítam vás pri ďalšom videu zo seriálu Pasce v šachových otvoreniach. Dnes si ukážeme veľmi známy motív alebo veľmi známy trik v dámskom gambite alebo proste v takýchto štruktúrach, ktorý sa vyskytuje, ktorý môžete použiť a ktorý viete možno aj niekedy pretransformovať do iných otvorení, ale táto idea je naozaj veľmi pekná a je dobré ju poznať. Takže pokiaľ sa vám tieto videá páčia, nezabudnite nechať like, dislike, v komentári mi napíšte, či sa vám video páčilo, alebo nechajte nejaké vaše tipy na nové témy. No a samozrejme nezabudnite odoberať kanál Bratislavskej šachovej akadémie a teraz sa už poďme pozrieť na to, akú pascu si tu čierny nachystal na bieleho. Partia začne, alebo otvorenie začne úplne štandardne a nevinne, až na to, že v tejto chvíli teraz čierny tak ako keby brnka na nervy tomu bielemu, pretože on miesto štandardného, povedzme strelec E7 alebo iných nejakých C5 vývinových takýchto ťahov, zahraje jazdec na B7, na D7 a to je trošku také, že teraz bieli zvyknú spozorniť, že aha, však ale pozrite sa, na D5 ja môžem zobrať toho pešiaka, pretože ja keď ho vyhodím, čierny ho vyhodí, a teraz ten pešiak je krytý iba jazdcom z F6, lenže ten jazdec je predsa vo väzbe. No a ja keď toho pešiaka vezmem, tak nielen že budem mať pešiaka navyše, ale ešte vlastne aj dvakrát zautočím na toho jazdca na F6. No tak, bum, vezmem ho. No teraz naozaj ten jazdec, ten jazdec útočí na toho jazdca, ten strelec útočí, takže tuto sa vedia vymeniť figurky, bielemu zostane pešiak navyše a takto bielý uvažuje. No pozor vážený, pretože tu práve prichádza ten fígel celej kombinácie toho čierneho, pretože ten čierny toho jazdca na D5 jednoducho vezme. A pozor, dáma je ohrozená, dámu môžeme vyhodiť. No, a čo má teraz robiť ten bielý? Ten bielý predsa má teraz zrazu o figuru menej. No dobre, tak akože v úvodzovkách zavrie oči, vyhadzuje dámu a čaká, čo sa bude diať. No, čo sa bude diať, to bude mať veľmi rýchly priebeh a vy už možno aj tušíte. Čierny samozrejme nedáva len tak dámu zadarmo, ale najprv si dá taký ľahký medzišach, to nazvíme, a práve to, že ten strelec, ktorý je teraz na D8, chýba na tej diagonále C1H6 a ten šach, do toho šachu teraz ten bielý nevie predložiť žiadnu inú figurku, iba dámu, a ten král nemá žiadne ústupové políčko. Toto je možno moment, ktorý by som vyzdvihol z celej tejto kombinácie najviac, pretože na takýto motív viete získať nejakú výhodu aj v iných typoch pozíciách a je to práve taký typ šachu, kedy váš super má vlastne iba ako keby jednu možnosť obrany a zrovna tá jedna možnosť je dosť blbá teda. Takže bielý tam musí dať jednoducho dámu, inak tomu šachu nevie zabrániť, takže v tejto chvíli ten čierny už môže si teraz vyberať, môže zobrať dámu, môže dokonca zobrať aj toho strelca, ale kľudne teda vezmeme tú dámu, dáme šach, kráľ vezme strelca. No a pozor, tu nám zostal zablúdený strelec na D8, ktorého čierny jednoducho vyhodí a čiernemu zostáva figurka navyše. Je to práve ten nešťastný jazdec na začiatku, ktorý zobral toho pešiaka na D5 v domnení, že však partiu získa pešiaka a partiu asi jednoducho vyhrá. Dávam do pozornosti tento motív, takýto šach, kedy má váš súper iba jednu jedinú možnosť nejakej obrany a zrovna teda tá možnosť je taká, že musí povedzme predstaviť nejakú dámu alebo väžu. No a v tomto prípade teda ho to bude stať presne tú figurku toho strelca na D8, ktorý sa tam vlastne zatúlal pri tej v úvodzovkách výmene dám. No a mať v koncovke o figurku viacej, to je samozrejme veľmi príjemná situácia. Priatelia, ďakujem vám za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite nechať like, dislike alebo v komentári nejaké vaše nápady, postrehy, námety. A samozrejme nezabudnite odoberať kanál Bratislavskej šachovej akadémie. Ja sa s vami na dnes lúčim, želám vám krásny deň a vidíme sa na budúce. Čaute!